Čaute dronisti. Keďže na úrade vojenského letectva neustále pracujú, vymýšľajú a zlepšujú, tak sa nám zasa zmenili podmienky lietania v riadených priestoroch LZR 315 a 225. Zmeny sa samozrejme týkajú aj 314, ale tam je to skomplikované tým, že sú tam pozemné neletové vojenské zóny. Takže zmeny sa tam uplatniť nedajú. Ale teda vlastne o čo ide? Ak donedávna bol let do 3 km od letiska úplne vylúčený, tak dnes je to možné dostať tam aj pre tento priestor výnimku, a to v prípade, ak máte v tomto priestore nejakú zákazku pre štát. To môže byť aj napríklad natáčanie niečo pre obec, ale patrí sem aj ak ste subdodávateľ nejakej firmy, ktorá tu má štátnu zakázku, napríklad stavbu diaľnice, a vy pre nich točíte vlastne, ako to stavajú. Ak teda spĺňate tento bod, potom ešte treba splniť ďalších niekoľko požiadaviek, a to dať si žiadosť na ministerstvo obrany, ktorú vraj dnes už vedia schváliť do 10 dní. Potom treba poslať prevádzkovú príručku. K tomuto by som chcel dodať, že ak si urobíte prevádzkovú príručku, túto môžete potom využiť aj pri iných žiadostiach, ako je napríklad žiadosť o specifik kategóriu na dopravnom úrade. Ďalej treba dodať vypracovanú SORU 2.0. Potom ešte certifikát o inštalácii padákového systému a systému FTS. Treba dokladovať aj vzťah s nejakou tou štátnou organizáciou, aby bolo jasné, pre koho a akú činnosť idete vykonávať. Po posúdení dodaných materiálov môže potom ministerstvo vydať súhlas až na 3 mesiace. Samozrejme, vždy pred letom treba vykonať koordináciu s riadiacou väžou letiska, klasicky podaným žiadosti 24 hodín vopred a tiež telefonátom pred začatím. Všeobecný súhlas týkajúci sa tejto veci nájdete štandardne na stránkach Ministerstva obrany. Link dám potom do popisu. No, možno si teraz poviete, že vám je to na figu, že vy štátne zákazky nemáte. OK, ale treba pochopiť jednu vec, že dôležité je to, že toto vzniklo na základe potreby určitých subjektov vykonávať takúto činnosť a úradom pre vojenské letectvo to bolo vyhodnotené ako možné. Ak vzniknú ďalšie požiadavky a tlaky verejnosti s rozumným dôvodom, nie je vylúčené, že ak to bude reálne, že aj toto bude povolené. Ale samozrejme nie je to ani zaručené, ale ak budete mať na úrad opodstatnené požiadavky, môžem vám zaručiť jedno. Sú tam ľudia, ktorí sa tým budú zapodievať, a ak to bude aspoň trocha reálne, má to šancu na to, aby sa zasa veci zmenili. Ak však nebudete v tejto veci aktívni, je isté, že tieto obmedzenia nikto uvoľňovať nebude. Ak máte nejaké konštruktívne pripomienky k týmto pravidlám, vyvolajte diskusiu na sociálnych sieťach alebo kľudne napíšte aj do komentárov tohto videa. Buď si to prečítajú ľudia z úradu, ale ak budú pripomienky zaujímavé, budem sa ich pýtať osobne a skúsim priniesť aj odpovede. Musím povedať, že na tomto úrade sa teraz pracuje na plné obrátky a už teraz je vidieť, že ak sa chce, dajú sa nájsť kompromisy, aby boli všetky strany spokojné. Bolo by super, keby podobným spôsobom pracoval aj dopravný úrad, tak si držme palce, aby to tak čo najskôr bolo. Pripravujem ešte aj video o aktuálnej databáze Geozón, tzv. Zonácii vojenských priestorov, takže ak ste zvedaví, tak nezabudnite odoberať tento kanál. Pre vašu motiváciu info pripravujem spoluprácu s e-shopom Smartwear a budú pre vás možno aj nejaké zľavy. Sledujte ďalšie videá a dozviete sa viac. A tiež, ak chcete motivovať vy mňa, tak tu nižšie je také tlačítko, kde môžete poslať pár eurí na benzín, aby som mohol obehať všetky potrebné inštitúcie. Takže na záver len dodám, že ak vám nejaké pravidlá bránia vašej aktívnej profesionálnej činnosti, nestresujte sa a dajte to niekomu vedieť. Jedine tak je šanca, že sa to zmení.